Treba dať pozor na rýchlosť, pretože Kolíková dnes oznámila, že podala do medzirezortného konania už novelizáciu 363, ešte som to nevidel, čo tam je, neviem. Nejakú zmenu. Takže my musíme vytvoriť v parlamente veľký tlak na to, keď to náhodou príde do parlamentu, my musíme naťahovať dni. Tam sa musia byť obštrukcie, ja neviem, že to povymýšľame, a tu my budeme niečo vymyslíme, že aby sa o tom nerokovalo v parlamente tak rýchlo, ako oni budú chcieť, lebo nemám takéto podrobné informácie, ale všetci nám hovoria, všetky zdroje, ktoré máme, hovoria. Ide sa ďalej. Dotýka sa to vyšetrovateľov ďalších, dotýka sa to niektorých prokurátorov špeciálnej prokuratúry a hovoria o Mikulcovi. Toto máme, Mikulec a vyšetrovateľia, čo by bolo Ježišmarja. Určite. Čolinskí nemajú dneska jasný cieľ, to je z vyjadrení, už len z vyjadrení by som si vedel typnúť, že je úplne po Kyselovi. To je... Ale to je pomsta tam. To je pomsta. Čiže, lebo Kysel po prepustení ešte stále tára. Aj